Nebude vystavovať, nie je ale keď sa nebude vystavovať, aj teba môže takúť. Ďakujem. Najkrajšie štenia výstavy Zlaté šteniatko s katalógovým číslom 38. Gratulujem. Takže poprosíme fotografov, aby zväčšnili prvého dnešného víťaza, v danom prípade víťazku. Asi by bolo lepšie, keby sedela, tá fotka bola možno krajšia, alebo tak stála oproti. A ja už poprosím, nech sa nám pripravia do kruhu.